Dobrý deň, priatelia. Vítam vás pri ďalšom videu a dneska si budeme hovoriť o oleji Altea Alpha. My ho nazývame tiež modrým olejom. Ja ho vám ukážem aj ako vyzerá. Je skutočne takýto modrý. Ja mám ešte pôvodnú flaštičku, lebo sa mi niekedy lepšie pracuje s pipetkou ako s pumpičkou. Je skutočne taký koncentrát jemnosti, ktorý poskytuje pohodlie reaktívnej pleti, odstrániť začervenanie, je taký koncentrát jemnosti. Obsahuje bisabol z rímskeho harmančeka, odstrániť začervenanie, opuchy a olej zo žraloka, takých 98% získava sa z pečenie určitých druhov žraloka. Je veľmi dobre absorbovateľný pokožkou, zbavený alergických vlastností a vynikajúci je na popáleniny. Modrý olej má také tri hlavné funkcie: upokojenie, ochrana a výživa. Obnovuje lipidový film a zabezpečí takú tú pružnosť tej epidermii, ochrání tú pokožku voči vonkajším agresiám a upokojuje veľmi citlivú a reaktívnu pokožku a odstraňuje začervenania. Je veľmi dobrý aj na suchú pokožku. My ho doporučujeme hlavne počas pobytu vonku, pri športe, na slnku, pri mori, na snehu, keď je veľký vietor alebo vyznávači saun. Ja, čo mám skúsenosti s modrým olejom, počas ošetrení klienti, ktorí mali veľa nejakých alergií a pri každej nejakej takej malinkej zmene tá pokožka začervenala, tak stačilo dať pár kvapiek do krému, do masky alebo priamo na pleť a to začervenanie sa krásne odstránilo. Keď sa popálite, budete niečo robiť, páni, dámy v kuchyni, tak modrý olej je tá prvá pomoc, tá lekárnička. Treba nakvapkať 1-2 kvapky na tú popáleninu a uvidíte, že tá bolesť a to začervenanie sa odstráni. Mám to vyskúšané na vlastnej koži. My ukončíme týmto modrým olejom toto naše letné rozprávanie o produktoch, ktoré by mali byť súčasťou vašej také letnej kozmetickej výbavičky, aby sme zabezpečili peknú, krásnu a zdravú pokožku. Postupne nám bude prichádzať jeseň, tak aj tie témy budeme meniť, budeme rozoberať ďalšie produkty, ktoré budú zase vhodné pre to obdobie. Ja budem veľmi rada, keď mi napíšete, keď mi dáte vedieť, aké témy by vás zaujímali, čo by ste chceli počuť. Tým, že som zdravotná sestrička, tak venujem sa aj holistickej medicíne už vyše 20 rokov. Snažím sa pomôcť nielen klientom, ale vôbec ľuďom aj pri rôznych zdravotných neduhoch, nielen problémami s pokožkou. Takže ak vás niečo konkrétne zaujíma, kľudne mi dajte vedieť, môžeme to tu rozobrať a môžeme sa potom o tom porozprávať. Prajem vám ešte krásny koniec leta. Užite si ho, aj keď sa nám to tu strieda ako na hojdačke. Raz máme pekne, raz máme škaredo. Potom fúka vietor a na to začne pršať a to možno všetko behom jedného dňa. To znamená, že aj vtedy tá pokožka dáva zabrať, tak nezabudnite na ochranu tej pleti, na ochranu tej pokožky. A zrovna ten modrý olej by vám mohol v tom pomôcť. Môžete ho kľudne kombinovať s ďalšími produktami, ktoré sú takou najlepšou kombináciou k nemu, a to je z našich produktov Altea Calm, je to satín, alebo krém Diamachan. Majte sa krásne, ahojte a užite si krásne leto ešte.